Automobilové preteky. 10 zvieratiek sa ide pretekať. Práve zaznel výstrel, motory zavili a pretekárske autá vyrazili dopredu. Iba Myškino stojí. Motor nie a nie naskočiť, hoci ho skúša prebrať aj kľukou. Krúti, zlostí sa, ale darmo. Myška sa môže s pretekmi rozlúčiť. A tak 9 pretekári súťažia bez nej. 9 aut reve na dráhe. Kocúr chce stoj čo stoj doraziť do cieľa prvý. Na elegantnom červenom aute je zatiaľ na čele. No čo to? Z kapoty uniká hustá biela para a výstražné svetielko červeno svieti. Motor je horúci a tak musí kocúr zastaviť. Taká smola, vyliala sa mi chladiaca kvapalina. Motor je prehriatý, musím predčasne ukončiť boj. Rozčuľuje sa nahlas. Ďalší pretekár vypadol z hry. Zvyšní 8 sa rútia ďalej. Pretekárska dráha vedie cez les. Teraz je na čele zajac v žltom športovom aute. Musím vyhrať, vraví si zajac a od vzrušenia má ustavične jedno ucho spustené. Veveričiak frčí na motorke vedľa žabiaka, no keď zazrel vysoko na strome svoju priateľku, slečnú Ríšku, hneď oprel motorku o kmeň a vyškriabal sa za ňou. Ahoj, Ríška, už niekoľko dní ťa hľadám, zasmial sa a celé preteky mu vyfučali z hlavy. Ako sa máš? Ak chceš, naučím ťa jazdiť na motorke. Veverička sa zľakla. Oj, nie, ja sa bojím toho strašného hluku. Radšej ma nauč bicyklovať. Pretekár Cap sa rozčuľuje. Taký vetroplach, už sme iba 7. Musím pridať, lebo zajac je jednostaj na čele. No Zajo si drukuje. Budem prvý, nedopustím, aby ma voľakto predbehol. Za lesom pokračuje cesta cez dedinu. Brm, škrk. Zadrháva sa motor Capovho nákladiaka. Drc, auto zastalo na ceste. Och joj, mám prázdnu nádrž, bedáka Cap a vyťahuje kanistru. Tá je však prázdna, takže aj Cap dokončil preteky. Ja hlupák, ako som mohol zabudnúť na benzín, jeduje sa. Všetci sa mi budú smiať, čo som to za šoféra. Musím dakoho poprosiť, nech ma zavezie na čerpaciu stanicu. Ak sa poponáhľam, možno pretekárov dohoním. 6 zvyšných pretekárov stratilo cestu. Bezradne stoja na križovatke a nevedia kadiaľ ďalej. Pokyvujú nešťastne hlavami, no vytrvalý žabiak cestu našiel. Viedla popred dom poľných myší. Och, báger, zapišťala myšička Jozefína, keď zbadala pretekára Krtka. Stríčko, nevybágroval by si nám jamu na bazén? Rada by som sa so svojím malým bračekom naučila plávať. Ochotný Krt skočil na brzdu. Kde chceš to kúpalisko? Pomôcť je predsa dôležitejšie ako vyhrať, povedal a pustil sa do práce. Myška utekala do kuchyne zvestovať mamke, že budú mať bazén. Tá sa hneď schytila pripraviť pre Krtka pohostenie. Teraz súťaží už iba 5 zvieratiek. Zajac, pes, prasa, žabiak a posledná sa preteká sliepka. Za dedinou na dlhej rovnej ceste pridali zvieratká plyn. Každý chce byť prvý
no ostrá zákruta vyradila ďalšieho pretekára. Pes stihol šliapnúť na brzdu a žabiak v zákrute dostal šmik a bum do rybníka. Ostanem radšej vo vode, zakričal na pretekárov. Nečakajte na mňa, veľa šťastia. Žabiak bol aj tak rád, že takto dopadol. Od smedu už takmer nevidel na cestu. Prasaťu sa zadrháva motor, nuž dobráčka Sliepka ho vezme do vleku. Neboj sa, utišuje Sliepka prasa. Daj ako už bude. Hoď aj nezvíťazím, aspoň ti pomôžem. 4 zvieratká pokračujú v pretekoch. Na benzínovej pumpe je aj opravárska dielňa. Mechanik prezerá prasiatkovo auto. O 2 hodiny môžete pokračovať v ceste. Tak dlho bude trvať oprava. Zašomral. Takže preteky nedokončím, zakrochkalo prasiatko skormútene. Ďakujem ti za pomoc, zakričalo za Sliepkou. Sliepka si skontrolovala olej, zajac natankoval a pes si dofúkal pneumatiky. Dúfam, že mi zasa nespľasnú, inak nevyhrám. Na čerpacej stanici mal každý čo robiť. Mechanik nevedel, komu skôr pomôcť. Najradšej by bol, keby každý vyhral, ale to sa predsa nedá. Pre istotu prezrel každé auto, aby si nik neublížil. Kto vie, ktorý z vás vyhrá? Dúfam, že aj po pretekoch zostanete priateľmi, veď žiadna cena nestojí za to, aby ste stratili kamaráta. Povedal, keď sa s pretekármi lúčil. Neboj sa, sľubovali pretekári. Nech zvíťazí ten, kto bude najrýchlejší. Zvíťaziť však chcel každý. Teraz vedie trasa cez hory. Na kopci zajac šliapol na plynový pedál. Určite som rýchlejší ako ostatní, pomyslel si a obzrel sa za nimi. To nemal robiť, lebo nevidel, kam sa rúti. Šampión zajac pristál na kope sena, no našťastie sa nezranil. Ako to jazdíš? Skoro si mi zadlávil husy, jeduje sa gazda. Pani Sliepka, nezveziete ma kúsok, poprosilo kuriatko. Pravda, že ťa zveziem, ale nazad pôjdeš po vlastných, zakotkodákala Sliepka. Teraz sa pretekajú už iba 2 zvieratká. Kto príde prvý do cieľa? Pes jazdí nezvyčajne rýchlo. Lenže, čo to? Z pneumatiku mu vyfúčal vzduch a na plášti sa zjavila obrovská diera. Musím vymeniť koleso. Neviem ho zaflekovať. Hnevá sa. Kým koleso vymením, bude víťaz istý. Čo chvíľa ho predbehne Sliepka na traktore. Dovidenia, volá za ním radostne. Od tejto chvíle jazdí Sliepka pomaly a opatrne, lebo už súťaží sama. Do cieľa dajako len dôjde, veď zostala jediná z 10 pretekárov. Lenže v cieli jej nemal kto ani zablahoželať. No Sliepke neprekáža, že nedostala nejakú medailu. Na druhý deň sa stretli všetci pretekári. Nech žije víťazka, kričia a Sliepka musela zajazdiť čestné kolo. Sliepka jazdila tak vynikajúco, že jediná dosiahla cieľ. Chválil víťazku Krt. Na budúce už vydržím dokonca aj ja, zastrája sa. A ja už nepôjdem na zálety, pridal sa veveričiak. A ja poriadne natankujem, povedal Cap. Rýchlo usporiadajme ďalšie preteky, hau, zahaukal pes. A ja sa veru nesťažujem, kvak, zakvákal žabiak. Sliepka si víťazstvo zaslúžila, lebo má aj dobré srdce, povedalo prasiatko
A všetci s tým súhlasili.